Moja sestra, ktorou sme si boli veľmi blízke, spáchala samovraždu. A to bola najväčšia bolesť, ako som kedy v živote zažila. Dostala som sa do veľmi zlého psychického stavu. Bola som samozrejme nielen hrozne smutná, zarmútená, ale zároveň sa aj vinila zo sestrinej smrti. Mala som obrovské úzkosti, ktoré vyšli až do panických stavov a prejavovalo sa mi to často na fyzickej úrovni. Ale viem, že teraz už spätne, keď sa na to pozerám, tak môžem povedať, že ten ohromujúci smútok a úzkosti mám prekonané. A že konečne tie fyzické prejavy, ktoré som mala, už odišli, už som v pohode fyzicky, takisto tie myšlienky a tie strachy, obavy a také až obsesívne myšlienky, ktoré som z tých úzkostí mala, tiež proste už odišli. Vďaka terapiám, ktoré som s Luciou absolvovala, som sa toho proste zbavila a je za mňa nový človek. Cítim sa ako stará Veronika, cítim sa, že som znova človek, ktorý si dokáže užívať život, ktorý je znova prítomný, ktorý dokáže znova pociťovať šťastie.